Prav si napríklad na raňajky takéto, že zapekaný zemiak s mozzarellou. Čiže mozzarellu, zemiaky, sol, olivový olej, nejaké korenie, napríklad tu mám bazálku, červenú papriku a na omáčku biely jogurt a nejakú čili omáčku. Ja mám takúto, že chiplote. Zemiaky takto uvaríš. Keď máš zemiak uvarený, rozkrojíš na polovicu. Trošku ich nechaj vychladnúť. Trošku si pokvapkaj, keď máš 6 zemiakov, tak 6 takých. 6. Mozzarellu si takto vysúš papieri, lebo je mokrá samozrejme. A dáš takto kúsok na každý. Môžeš trošku osoliť. Poukladáš zemiaky. Tak tam môžeš roztlačiť ten zemiak na tú mozzarellu. Šupku zobereš. Navrch dáš zase mozzarellu. Dáš koreníčko, bazálku, červenú papriku, osolíš z vrchu, môžeš ešte pokvapkať olejom olivovým. Rúru si predreješ, ja mám na 270, ale aj na viac. A takto narýchlo zapečeš. Spravíš si jednoduchú omáčku. Jogurt biely. A čo chceš si do toho zamiešať, ja si dám tú čili omáčku. Ešte ju prisolím trošku. Dáš si na vrch tú omáčku. A máš hotovo.